Veľká časť populácie trávi v priemere 3 až 6 hodín pred obrazovkou telefónu a je to tak akutná závislosť, ako väčšina z nás nemá na ničom inom v našom živote. Ten čas pred obrazovkou stúpa od roku 2013, pretože logicky telefón nám prináša zábavu, ale je tu aj menší problém. Ak sa pozrieme na štatistiky mentálnych problémov po roku 2013, tak je tam 50 až 150% nárast a týka sa to nás všetkých. Najväčší problém ale je, že väčšina z nás nevie, že takúto závislosť má a že nám škodí a ak to zistíme, tak nevieme, čo s tým máme robiť. A presne toto bude naša téma, ktorej sa budeme venovať a povieme vám v nej, ako na nás plývajú sociálne siete, či a ako veľkú závislosť môžu u nás vyvolať a čo vlastne sa podmienuje v mozgu a deje sa pri takom skrolovaní, teda prezeraní si stránok v smartfóne. Odpovie na to aj dnešný host, ktorého ste možno niektorí nespoznali, nevideli, nepoznali alebo nepočuli ešte, ale ja vám ho predstavím. Je to spoluzakladateľ vzdelávacieho projektu Mozgová atletika Denis Kovač, alebo ťa nespoznali možno, takže si tu. Ahoj, ďakujem, že si prišiel, som sa dnes do... Pozvieme. Čau si mi. Som rád, že tu môžem byť. Ďakujem za pozvanie. No a hneď poďme teda k tomu, aké sú momentálne nejaké štúdie, čo sa týka pôsobení tých sociálnych sietí na náš bežný život. Je to naozaj tak, že je tam rastúca tendencia, stávame sa závislými. Nič je tam, sa nezmenilo. Je tam rastúca tendencia. Vlastne ja som v tom videu hovoril, že je to v priemere 3 až 6 hodín, ale teraz, keď som si stiahoval tie dáta za posledných 5 rokov, tak ten priemer, bolo to merané v USA, ale my to plus minus kopírujeme, v roku 2023 bol 7 hodín a 3 minúty pred obrazovkou. A čo sa týka jednotlivých sociálnych sietí, tak je to, že TikTok, YouTube, Facebook alebo Instagram, tak vlastne každý rok to číslo, ktoré tam trávime, rastie ten čas. Hej. Priemerný čas teraz je niekde 2 hodiny a 24 minút, tak nejako. S tým, že musíme si uvedomiť, že sú tam aj ľudia, ktorí netravia žiadny čas, čiže sú tam aj tie nízke hodnoty a sú tam aj ľudia, ktorí tam proste trávia, ja neviem, povedzme, že 7 hodín a, alebo 8 hodín. Aj. A toto sú vlastne také nejaké štúdie, ktorým sa venuje Jonathan Haight ktorý vydával aj, myslím, myslím, že tento rok knihu, ktorá sa volá že Anxious Generation v preklade Úzkostná generácia. A on vlastne sleduje dáta toho, že ako vplývajú sociálne siete na mentálne zdravie mileniálov, generácie Z a vlastne všetkých tých generácií, ktoré tu máme. A jasne, jasne to ukazuje, že najhoršie je postihnutá práve tá generácia Z, to znamená Myslím, že po roku 1996, 1996 narodený. Uh -huh. A u nich teda na časti si dochádza aj k tzv. Môžeme už závislosti. Môžeme si definovať, že teda tá závislosť od tých obrazoviek, ako vyzerá vlastne? No tá závislosť dochádza, tú závislosť akože postihuje každá generácia. Aj? Že, že nich to najviac ovplyvňuje. Mentálne preto, že oni už mali ten smartfón uh, mm -hmm. počas uh, vývoja, to znamená počas puberty, lebo vtedy sa ten mozog ako keby uh, najviac mení. Uh, hej, tu on, on má na svojej stránke jeden graf, kde ukazuje, že vlastne uh, tá krivka tej, tej úzkosti a tej, tej depresie stúpla pri generácii Z až o 150 uh, alebo 139%, hej, čiže to je... To je brutálne číslo, hej? pretože v roku 2013, okolo 2013-2015 sme vymenili tie, tie také staré telefóny za smartfóny a začali prvé sociálne siete a tak ďalej. A my si musíme uvedomiť jednu vec, že pre každú jednu sociálnu sieť, či už to je Instagram, Facebook alebo TikTok, je náš čas na tej platforme biznis. Oni nám tam ukazujú reklamy, oni proste z toho zarábajú, z nášho času. Preto ich cieľom je maximalizácia zisku, tým pádom maximalizácia nášho času na tej platforme. Preto idú miliardy do vývoju tých algoritmov, ktoré sú na Instagrame, na Facebooku, na TikToku, na YouTube, aby nám, keď skončí jeden príspevok, jedno video alebo nejaký jeden content, my sme neboli proste unudení, ale práve sme boli v tom stave, že chcem viac toho. Chcem viac, hej. Však určite sa niekomu stalo, že išiel si prečítať nejakú správu na Instagram alebo na Facebook a zrazu sa po 40 minútach vlastne precitol, že ja ani neviem, prečo som tam išiel a spadol som do nejakých videí alebo do niečoho, hej. Mm -hmm. A uh, tá závislosť je na každej úrovni. A, ale najmenej to postihuje ako keby tie staršie generácie. Oni tam trávia čas, ale oni už k tomu nemajú až tak blízko ako napríklad my alebo, alebo tá generácia Z, my myslím mileniáli. Mm -hmm. Spomenul sa aj teda tých starších, ale keď sú už predsa len tam a nejaký čas tam trávia, vieme povedať možno práve, ktoré aplikácie alebo aký obsah zaujíma ich na tých sociálnych sieťach alebo aj všeobecne teda, čo v tých smartfónoch oni hľadajú, scrollujú? Oni sú väčšinou na Facebooku, to je zaujímavé, že, že Facebook je ako keby pre tú staršiu generáciu, neviem prečo, neviem z akého dôvodu to je, možno preto, že to bola ako... Jedna... Taký prvý hit v úvodzokách, nie po pokeci. No, bola to jedna z tých prvých platform, kde vlastne oni si mohli nájsť akože tých spolužiakov zo základnej školy, alebo zo strednej školy, ktorých nevideli možno už niekoľko dekád a tam sa s nimi nejako spojiť a... Lenže tam sa stalo neskôr to isté, hej? že ten algoritmus, ktorý proste je dnes na Instagrame, na TikToku, tak ja je aj na Facebooku a on je učený nie podľa toho, že čo ja chcem vidieť, ale že čo ma tam čo najdlhšie udrží. Čiže častokrát sa stáva, že oni jedenkrát lajknú nejaký príspevok, kde môže byť aj nejaká dezinformácia, kde môže byť proste nejaká dráma, vražda, takéto veci, ten algoritmus už vie, že OK, toto ho zaujíma a dáva mu toho viac. Hej? Mm -hmm. No pokiaľ je to v prípade tých dezinformácií napríklad, tak sa môže úplne behom povedzme pár mesiacov zmeniť nejaké presvedčenie, smerovanie toho človeka. A zase Jonathan Hyde tam dával jeden graf, kde ukazuje, že... Zase od toho roku plus-minus 2013 ide tá, tá krivka presedzovania demokracie dole. Hej. Že proste toto spôsobuje to, že tá spoločnosť je viacej oddelená na dva tábory. Že mm -hmm. neexistuje ten stred, ale je buď jedno stanovisko alebo druhé stanovisko. A pokiaľ nemáš môj názor, tak si nepriateľ. A nič medzi. No, tak. No a vlastne ako môže niekto zistiť, keď nás aj takto počúva, že možno teda, že či on je závislý, že, lebo niekto si to nemerá, nepozerá, aj keď vieme, že tie smartfóny aj veľakrát ti dajú, že koľko mm -hmm. času pre to obrazovku uh, tráviš vlastne, tak je nejaký ten test alebo niečo, čo zistíme, či sme závislí. Ty si rozprával v nejakom videu raz a spomínal si také tri znaky, mohli by sme sa možno o tom porozprávať. Tak uh, pre každého je tá závislosť uh, nie že iná, ale, ale ja by som to povedal takto, že keď je tá závislosť problematická za mňa, je keď mám problém mať nejakú prázdnu chvíľu. tichá alebo, alebo, tak. Hej, že čo sa bežne dneska stane je, že príklad, ej, idem si kúpiť obed alebo idem si na kávu a je tam nejaký rad. A prvé, čo urobím, proste, lebo vidím, že to bude napríklad že na 15 minút, tak už proste tá predstava tých, že 15 minút nudy je pre mňa tak nepriateľná, že okamžite vyťahnem telefón a proste mm -hmm. musím si otvoriť nejakú sociálnu sieť a proste nejako sa zabaviť. Hej. Um, dneska už je úplne bežné, že pri každom jedle uh, si potrebujem pustiť uh, nejaký seriál alebo mať pred sebou takto telefón a, a scrollovať si tú sociálnu sieť. Uh, na záchod často proste nevieme ísť bez toho telefónu, pretože to je najväčšia nuda, hej, ale keď ja si pamätám, tak pre mňa bola zábava, ako čítať zloženie osviežovačov na záchode, hej. Zlá to teraz už nikoho ani nenapadne, že no. z tých detí, že vôbec také niečo tam je pre Presne, no. Čiže ono takéto, že, že mám ísť na prechádzku, ale pokiaľ nemôžem ísť telefónom, tak to pre mňa stráca zmysel. Vtedy to je problematické. A pokiaľ chceš, môžeme si rozobrať, že aj prečo to tak je a že... že prečo to je vlastne také negatívne, hej? No jasne. Lebo my máme v našom tele takú molekulu, ktorá sa volá, že dopamín a tá molekula sa uvoľňuje pri a, nejakom potešení, keď sa stane niečo nečakané. Napríklad, keď zjeme niečo sladké, hej, dáš si čokoládu, tak ti to uvoľní dopamín. A ona súvisí s našou motiváciou, s energiou, s náladou, s drajvom, dokonca s libidom. A to, čo robia tie sociálne siete, dôvod, prečo nás tam dokážu udržať, je, že oni sú fantastické v tom, že dokážu uvoľniť obrovské množstvo dopamínu. Hej, že, uh, tie videá sú tak natočené aby, a, a tak vybrané pre nás, aby v nás uvoľnili dopamín. A problém je, že dopamín, uh, on akože, že tá molekula alebo ten systém nebol navrhnutý pre tú dobu, v ktorej žijeme. Hej, že keď mm -hmm. si predstavíme nášho nejakého predka, lovca, zberača, tak on našiel nejakú jahodu. On mal nejakú konverzáciu s nejaký, nejakou svojou skupinou a to v ňom uvoľňovalo nejaký dopamin. Videl východ slnka. Lenže my sme v dobe, kedy máme nekonečno jedla, máme nekonečnú zábavu a máme nekonečnú možnosť rozptylov. A to proste je pre ten mozog veľa. A to spôsobuje takzvaný, že superstimul, Hej, napríklad telefón je superstimul dopamínu, to znamená, že za veľmi krátky čas mi dokáže uvoľniť obrovské množstvo dopamínu. Takýto superstimul môže byť aj vo forme vysokokalorického jedla, vo forme porna. A čo sa stane, keď mi jedna vec uvoľňuje tak veľké množstvo dopamínu, je, že keď sa mi uvoľní dopamín, tak on sa najprv zdvihne nad základnú hladinu ale potom sa prepadne, aby ma motivoval vyhľadávať... To via... opäť? Áno, viacej tú vec, ktorá mi to spôsobila. Lenže pekný príklad je tá čokoláda. Že? Dáš si čokoládu a zrazu sa cítiš fantasticky, ale už keď ju preholkneš a, a zrazu si bez čokolády, tak máš strašnú potrebu si dať ďalšiu. Hej? Uh -huh. Poznám málo ľudí, ktorí si dokážu, dokážu dať iba jednu a čokoládu. No čokolády. No a... Čo sa stane, keď si dám ďalšiu tabličku tej čokolády, tak zase nastane ten, ako keby to zvýšenie dopamínu, ale už nie také veľké ako predtým. Mm -hmm. A preto chcem, a zase nastane prepad a zase, hej, a je to menšie, menšie, menšie. Ale keď je jedna vec, ktorá mi spôsobuje, že obrovské vystrelenie, tak pre mňa sú tie veci, ktoré mi spôsobujú malé zvýšenie dopamínu, ako konverzácia, nejaká, ja neviem, východ slnka zanedbateľné. Vo mne to nevyvolá žiadnu emóciu. Hej? Čiže jednoduchý príklad, nejaká droga, hej, ktorá mi spôsobí obrovské uvoľnenie dopamínu, tak ja keď, ja keď sa na nej stane závislý, tak mňa prestanú zaujímať všetky ostatné veci. Tomu sa hovorí tzv. princíp lievika. Mm -hmm. Že stále menej veci mi dokáže prinášať nejaké potešenie. Lebo to je to, čo vlastne dopamín robí. On dáva nejakú kontúru nášmu životu, nášmu prežívaniu. No a pokiaľ máme takýto telefón a algoritmus, ktorý nám neustále ten dopamín dokáže takto obrovsky akože zvyšovať v tele, tak nám postupne jeho hladina v tele klesá. No a to ovplyvňuje aj našu náladu, aj naše prežívanie, našu motiváciu, našu schopnosť sa sústrediť, vykonávať nejaké činnosti a je tam celá kaskáda proste tých vecí, ktorú to vplyvňuje spada pod tento vlastne dopamín na všetky tieto procesy v mozgu, aj to samotné skrolovanie, teda ten pocit, povedzme, že to ten pocit, že tým prstom tam ide mať doslova niektoré reklamy, alebo tak ti povedaš, koľko kilometrov niektorí ľudia dokážu preskrolovať denne, lebo vlastne aj toto skrolovanie, to je vlastne tá notifikácia, alebo tieto hľadanie kuriozity. A ono vlastne tvorcom je, že to nie je žiad, žiad žiaden vymysel, je vývojár Azaraskin, a teda môžeme to teda si aj vysvetliť, že vlastne on tento santvorca a technológie uviedol na Twitteri, že nekonečné scrollovanie môže mať za premrhanie až 200 tisíc ľudských životov denne. Že teda je to asi dosť. Je to ako jednoduchý príklad je, že keď sme si na začiatku povedali, že priemerný čas na sociálnej siete je 2 hodiny a 25 minút denne, tak ono to na prvý pohľad neznie tak strašidelne, ale to stále akože bereme len toto číslo. Hej. Vieme, že u niektorých ľudí, hlavne u mladších, je to viac. Ale keď si to dáme, že za 10 dní, hej, tak sme skoro na 24 hodinách deň. Mm -hmm. hej. Čiže je to jeden celý, celý deň. deň. Hej. Keď si to potom dáme, že za rok, tak sú to obrovské čísla. Hej. Ale zároveň, my nemáme komukoľvek problém povedať, že nemáme, nemáme na čas. niečo čas. Hej. Vezmime si. 8 hodín z dňa, v dobrom prípade spíme, 8 hodín trávime plus minus v aj v práci alebo v škole, čiže máme 16 hodín fuč z 24-hodinového dňa, 2,5 hodiny minimálne trávime na sociálnych sieťach, ale to sú len sociálne siete. A nepočítame vlastne tie štatistiky, že koľko trávime pred obrazovkou. Čiže náš život sa rozdelil iba do troch segmentov. Spánok, Práca, škola a čas pred obrazovkou. A to je strašiteľné. A presne k tomuto idem pre samotnému, teda tomu času pred obrazovkou. Už sme nejaké tie čísla spomínali, hovorili sme presne o tom, že keď je to menej akurát, uvádzajú nejaké štúdie, že možno práve poviem, lebo ono vlastne zníženie času na sociálnych sieťach aj prispelo k psychickej pohode. Tak existuje nejaké teda to množstvo času, že ktoré Uvádzajú nejakí autory v knihách ako relatívne teda, že dobré, keď je to už alarmujúce a keď je tá hranica, že by sme mali spozornieť? Uh, myslím si, že už každý telefón má dnes v nastaveniach to, tú možnosť si pozrieť, že koľko času trávim pred obrazovkou. Uh -huh. uh, viem, že iPhony to majú, viem, že aj Androidy to majú. A odporúčam každému si to pravidelne pozerať, že aký je ten trend, lebo oni, oni vedia ukázať trend za jeden deň, za týždeň, za mesiac. Mm -hmm. No a ja v jednej nedávnej epizóde, ktorú som robil v podcaste, kde som dával k tomuto celému taký protokol, hovorím, že pre mňa je také, že zdravé, že keď tam je 90 až 120 minút denne, hej, pred mm -hmm. obrazovkou, čiže 1,5 až 2 hodiny, ale nie na sociálnej sieti, pred mm -hmm. obrazovkou, hej, pretože Nemusíme počítať niečo, niečo ako že navigácia, hej, keď idem do práce alebo tak, ale proste normálneho času vyhľadám si niečo na internete, pozriem si nejaké veci, kde majú aké menu na obed napríklad, hej. Um, ono sa to stále zdá ako dosť, ale ono to akože veľmi ľahko tam narastie, hej, volám, píšem nejakú správu a tak ďalej. A tá realita je taká, že, že ten priemer je niekde okolo tých 7 hodín. Hej. Uh, niektorí ľudia majú 4, niektorí ľudia majú dokonca aj viac. Hej. Čiže za mňa tých 90 až 120 minút je niečo, k čomu by sme mali smerovať. Mm -hmm. Keď má teraz niekto že 6 hodín priemerne, tak uh, neznamená to, že to musí úplne utnúť, hej, lebo to bude akože obrovský šok pre povedzme, človeka, ktorý má závislosť. A nie je to jednoduché. Hej, lebo ja vždy hovorím taký príklad, že predstavme si človeka, ktorý je závislý na alkohole, že by mal prekonať tú závislosť na alkohole s tým, že má stále ploskačku vo vrecku. Je to proste nepredstaviteľné. A pokiaľ by a, tú ploskačku dal preč, tak samozrejme, že to je ľahšie. Lenže vie si niekto z nás predstaviť, že by strávil, ja neviem, niekoľko dní bez telefónu. Je to nemožné. Hej. Ďalšia vec, tie, do tých algoritmov idú milióny, oni, oni nás poznajú lepšie, ako sa poznáme my sami, čiže to je ďalšia vec. A preto existujú aj také malé veci, ktoré si človek môže aj nastaviť na tom telefóne aby postupne znižoval ten čas, ktorých sa môžeme pustiť, ak chceš. Mm, to budeme aj v rámci Detoxa dôsledko hovoriť, takže okay. ja ešte sa možno opýtam skôr na to, že či vieme vysvetliť, že že ako je to vôbec možné, že sa také procesy v tele naštartujú, že to môžeme pre niečom takému veľkému presne ako sú jedla, možno aj výkony, že sa uh -huh. ten dopamín uvolní dokonca až porno, že je to naozaj pre niekoho možno nepredstaviteľné uh -huh. a do akej miery možno aj jo, náš, ako každé telo iné, tak aj nejaká genetika fyziologické, nejaké tie predpoklady zohráva veľkú úlohu, že uh -huh. u jednoho je to viac, u jednoho menej, že čo všetko vlastne vplýva na tú mieru závislosti. Tak, uh... Je tam samozrejme aj genetika, pretože um, niekto, napríklad akože geneticky dané sú aj napríklad predispozície na závislosť na alkohol mm -hmm. alebo závislosť na fajčenie. Hej. Ja som si napríklad nedávno dával uh, robiť uh, DNA test a z, ja, ja, mne teda vyšlo, že ja mám veľkú predispozíciu na závislosť na alkohol. Mm -hmm. A... Prepač len, čo ťa k tomu motivovalo práve tieto závislosti zo sociálnych sietí, si chcelo vedieť, mm... že tam prečo len tak? Nie, akože ja či... som chcel hlavne vedieť športový profil, svoj, mm -hmm. ale tak to, bolo to komplexné, takže som si pozeral aj, aj okay. tieto veci. A, a tam, tam sú proste aj také veci, že príklad, uh, ako veľmi vnímam sladkú chuť, hej, ja, ja napríklad vnímam menej intenzívne sladkú chuť, preto ja potre, uh, akože potrebujem viac sladkého, aby som ju nasytil nejako, mm -hmm. hej, čiže predispozícia je tam aj na nejakú obezitu a tak ďalej. Čiže áno, že jedna časť je aj genetika, ale uh, ja vždy hovorím, že uh, keď mi niekto povie, že to nemá v génoch, tak, alebo že to má v génoch, tak je to výhovorka. Proste my sme ako vysoko prispôsobivé a flexibilné tvory, Náš mozog uh, sa vie prispôsobiť, vie sa zmeniť, hej. Keby to tak nebolo, tak by sme tu asi teraz nesedeli a nerozprávali sa. Hej, naši predkovia sa dokázali ako prispôsobiť rôznym veciam. A je to individuálne u rôznych ľudí. Pre mňa je najväčší problém, pokiaľ má ten telefón v ruke už dieťa. A, a dneska to je úplne bežné. Dieťa od dvoch, troch rokov. Hej. Vidíme, že tie deti sa nevedia bez nejaké rozprávky na telefóne už ani najesť. Nevedia sa bez, bez toho si dať nejakú polievku. A vlastne toto je vek, kedy sa tvorí úpl nejaký ucelený obraz o svete. Hej? Proste od jedného do troch rokov alebo celkovo detstvo. Hej? A už keď od malička proste mám v ruke ten telefón a oni už v troch rokoch vedia si to odblokovať, nájsť si na YouTube to video, všetky tie veci ovládajú, tak on už celý život si nebude vedieť predstaviť fungovať bez tohoto. Ono sa to stane ako časť tela, ktorá je akože odnímateľná pre to dieťa. Hej. Mm -hmm. Ten mozog je úplne iný. Preto aj najviac sú ovplyvnený tá generácia Z, pretože oni mali oveľa skôr ten telefón ako my Hej. Oni ho mali počas puberty. Čiže tam by som si na to dával veľký pozor. Ale stále by som akože pri každom jednom človeku monitoroval ten čas a snažil sa ho postupne trošku znižovať. Mm -hmm. Ďalšia vec možno, ktorá súvisí s našim vnímaním seba, kde vlastne taktiež hovoríme o nejakom, o tej psychickej pohode, ktorú mm -hmm. sme tu vlastne rozprávali, alebo aj o psychickom zdraví. Tak ako vlastne ovplyvňuje to, ako máme my vnímanie samého seba, náš výzor, váhu seba, hodnotenie? Do akej miery možno evidujeme aj aj túto stránku týchto sociálnych sietí, alebo dobytkov technológií. Ako to ovplyvňuje na životy, možno ešte aj po tejto stránke? No, ono, a... aj ten Jonathan Haidt hovorí, že oveľa viac to ovplyvňuje mladé ženy ako mužov. Hej? Pretože um, muži sa oveľa viac zaujímajú o a, tie technológie a sú proste takí, že, že technicky zameraní. Uh, čiže oni ako keby, áno, má to na nich vplyv, čo sa týka nejakej akože, mentálnej stránky, ale oveľa viac si to ovplyvňuje ženy, pretože um, ženy uh, viacej dbajú na svoj výzor a to nutí ako keby k takému, že porovnávaniu. Um, on, myslím, že hovoril v jednom výskume, že viac ako 80% proste žien, alebo tých mladých žien na tých sociálnych sieťach sa porovnáva proste s tým, čo tam vidí, hej. A teraz iba z logiky tej veci, že my sme nejakým zvláštnym spôsobom si dali do hlavy, že to, čo je na tom Instagrame, je odraz reálneho života, hej. Ale ja teda si veľmi vyberám, čo tam dávam a aj to, čo tam dávam, je proste nejaký útržok. Ani zďaleka to nie je odraz mojej reality. Všetko dobré, všetko zlé, vôbec, hej. A aj tie fotky, ktoré tam ľudia dávajú, si veľmi vyberajú a upravujú. Hej? To znamená, že v 99% prípadoch tam musia vyzerať dobré, aby ju pridali. Je veľmi málo ľudí, ktorí pridávajú fotky, na ktorých uh, sa sami sebe nepáčia. A to veľmi vplýva na uh, nejaký seba, tej ženy. Hej? Uh, porovnáva sa proste s tými, akože možno aj krásnymi fotkami, upravenými fotkami ostatných ľudí a stále mám pocit, že je málo, že to, čo je ona, je málo. Pretože my sa vidíme v každej situácii, hej. A aj keď sme opuchnutí, aj keď sme proste rozbití, aj keď sme sa nedobre vyspali, ale na tom Instagrame je iba to pekné. Nikto sa ráno nevyfotí po tom, čo je opuchnutý, možno aj po opici a, a vyzerá úplne polomrtvý a dá to na Instagram, že pozrite, dneska vyzerám takto. Už aj takí sú tam ľudia, ale Presne toto porovnávanie, hlavne vo veku akože tej puberty, veľmi pôsobí a zvyšuje tú úzkosť a niekedy až depresívne stavy tých mladých žien. Presne to som sa išla aj opýtať, že teda je tam závislosť medzi depresiami, smartfónmi a mentálnym zdravím. Môžeme povedať, že určite. Áno. Je... Aj do slova nálady, akú človek má, že sa presne, porovnám sa s tou ženou, no ako ja vyzerám hrozne a tak ďalej, do slova stratím náladu, áno. Jedna vec je tá, že je, je toto porovnávanie hej, pre tú mladú ženu. Druhá vec je, že trávime tam strašne veľa času a uvoľní to obrovské množstvo dopamínu a e, po takomto, akože, povedzme, že tam človek stráví hodinu alebo dve hodiny a my keď máme veľmi málo dopamínu, to ovplyvňuje našu náladu, to ako sa cítime. Hej, to, ale aj ako sa cítime ohľadne seba. Čiže to je, to je ďalší faktor a už len toto, keď spojíme, tak samozrejme ne, nebude mať ten človek fantastický pocit. Hej. To je ten najväčší omyl, že my tam chodíme preto, lebo sa chceme zabaviť. Myslíme si, že to zlepší náš život. Ale kľudne nech si ktokoľvek skúsi experiment, že nech ide hodinu na ten TikTok a hodinu si tam scrolluje tie videá a nech naozaj si všíma, že ako sa cítil predtým, ako sa cítil potom. A neexistuje človek, ktorý by v tom nevidel žiadny rozdiel. Hej. Ale proste to je, to je ako pri závislosti na čomkoľvek. My vieme, že, že to nie je pre nás dobré. Alkoholik tiež vie, že nie je dobré, proste, že sa opíja do nemoty. Ale my si nevieme pomôcť, pretože k ničomu nemáme takú blízkosť ako k tomu telefónu. To je bezprecedentná situácia, hej? že mm -hmm. človek, ktorý je na niečom závislý, to má stále pri sebe. Mm -hmm. No a potom teda nastane možno u niekoho aj taký zvrat, že teda chce skúsiť ten detox, tak sa môžeme pozrieť teda, čo si ty myslíš, či ten detox od sociálnych sietí by si odporúčal. Ak áno, áno, nie, nie, ale možno sa pozrieme aj v tom krátkodobom hľadisku, že niekto, či má zmysel, keď si dá taký detox, že má napríklad deň bez mobilu za jeden týž, za týždeň, napríklad jeden deň celý bez mobilu, tak na takú krátkodobú vízu a možno sú dlhodobú, že ak má naozaj s tým niekto problém, tak akým spôsobom ten detox by mal vyzerať. Skúšala sa niekedy ty detox? Od sociálnych? Alebo od Keď čo, som ono? bola, že na brigáde, že, že, ako ja som, že tam bol mobil, ale že, ako, že sme fakt žili tým, že kniha niekde na uhorka a tak ďalej, tak ako mala som to jasná. som som vtedy napríklad, že to bolo celkom zaujímavé, že, že, že si uvedomeš úplne iné veci, takže ako, že nemám s tým, dá sa povedať, problém, ale samozrejme, že je ti to prirodzené stále pri tom na tom byť, no. mm. uh, Ja nie som akože veľkým fanúšikom takýchto nejakých detoxov, že odjedla alebo Celkovo aj, aj ja si myslím, že keď chce niekto si dať že detox od sociálnych sietí, a len ten detox, tak ono to môže sa veľmi rýchlo vrátiť do tých starých kolaj. Mm -hmm. Ale je tam jeden veľký zmysel toho detoxu. A to je ten, že ja som mal taký akože jeden väčší detox minulý rok na začiatku roka som išiel na Cyprus dopisovať knihu. A, a vtedy som vlastne odložil telefón, ale to bol extrémny detox, to bolo, že hudba, proste všetko sociálne siete, filmy, proste nič. Jediné, čo som mal povolené, je, že otvorím notebook a od rána do večera píšem. Ráno som mal meditáciu, večer som si len zavolal proste s blízkymi, išiel som spať a toto trvalo dva týždne. A to, čo som tam vtedy zažil, akože prvé dni bolo samozrejme peklo, aj? lebo mm, ten mozog je zvyknutý nejako fungovať a zrazu to je preč a, a to, čo robí teraz, je akože pre neho hej, že proste celý deň má niečo písať a vymýšľať. Ale ten mozog začal fungovať úplne inak. Proste ja som začal spomínať na veci, ktoré som nevedel, že tam ešte mám. To, ako čisto som premýšľal, to, čo vo mne, aké emócie vo mne vyvolával iba západ slnka, alebo pohľad na more, to som nikdy nezažil. Pretože toto v nás uvoľňuje tak veľa dopamínu, že takéto malé zážitky, takéto malé veci sa strácajú popri tom. Hej? A ja som tam išiel s tým, že tú knihu musím dopísať, lenže môj mozog začal fungovať uh, tak dobre, že ja som napísal dve kapitoly, ktoré boli o tri úrovne lepšie ako všetko ostatné, čo som napísal, čiže ja som tú knihu potom musel celú prepísať podľa tých dvoch kapitol, ktoré som tam, alebo troch kapitol, ktoré som tam dopísal. A na to, toto to má veľký význam, že ja už nikdy nezabudnem, ako fungoval môj mozog a ako som sa ja cítil, keď som bol uh, dva týždne bez toho všetkého. Mhm. Hej. A vždy teraz viem, že keď sa cítim na čo môžem urobiť preto, aby som sa tak znova cítil. Čiže pokiaľ si chce niekto ako keby napraviť ten vzťah a, s tými sociálnymi sieťami, ja odporúčam si toto dva týždne skúsiť, hej, mm -hmm. že naozaj odložiť ten telefón, vymeniť ho za nejaký starý, hej, to je to, o čom sme sa bavili, že alkoholika, plovskačka, že určite máte doma také tie ešte tlačítkové, mm -hmm. a to stačí, to na, na ten argument, ktorý ľudia hovoria, že. Aby som bol v kontakte. Presne, presne. Stačí ten mm -hmm. starý a a skúste aj tak, že, že vypnúť proste tú telku na dva týždne, kľudne si akože čítajte knihu, to je fajn, a, a sústrete tú pozornosť na nejaké voľnočasové aktivity, ktoré vám pomôžu zábodnúť na ten telefón. A po tých dvoch týždňoch uh, vy budete vidieť obrovský rozdiel a veľmi ťažko si budete vedieť predstaviť, že sa chcete vrátiť k tomu, ako to bolo predtým. A už potom sa tam môžu zase také malé vecičky dávať, že ako keď si zoberiem naspäť ten telefón, s ním fungovať možno nejako lepšie. Uh -huh. A existuje možno ešte v rámci toho detoxu, nechcem to povedať tak, že vlastne nejaká relevantná náhrada za tie sociálne siete alebo v že ľudia by nemali v tom prípade, lebo vlastne im bude chýbať jo, ten hormón šťastia, alebo čo, čo, by mali robiť, mali by sa asi aj viac tým pádom hýbať, nájsť jednoducho viac asi tých aktivít a činností logicky popri tom, aby nejakým spôsobom Oh, mali pocit, že sú šťastní. Hmm. Čo by si odporúčal? No. Nemali ani tendenciu sa hýbať napríklad. Perfektná náhrada za uh, tento digitálny svet je reálny svet. Lebo uh, my nesmieme zabudnúť na to, že všetko, čo je tu, je iba jedna čierna krabička, čierne zrkadlo. Hej? A že všetko reálne sa deje na okolo. Že toto si ukradlo náš mozog a my nie sme poriadne schopní vnímať to, čo je okolo nás. A teraz keď toto dám preč, tak mi to umožní sa sústrediť na život okolo mňa, že ja neviem, neexistujú podľa mňa ľudia, ktorí nemajú žiadne hobby, nemajú žiadnych kamošov, nemajú nič okrem toho telefónu. Hm. Čiže presne ako hovorí, že šport je fantastický, lebo väčšina ľudí pri športe trpí a zabudnú na nejaký telefón a sústredia sa na niečo ťažké. A to je dôležité, lebo toto je odmena bez námahy. A my chceme práve, že ani tak odmenu, ale nejakú námahu, už keď tak, aby ten mozog stále vedel robiť proste nejaké ťažké veci. Zase, hobby, niečo v reálnom svete, niečo s ľuďmi naokolo. Hej, my sme brutálne sociálne tvory. Nás náplňa proste mať konverzácie s inými ľuďmi a, a čokoľvek, čo sa spája, mm. proste s niečím, čo mám rád, pretože ako hovorím, všetci máme nejaké hobby. Ako to máš napríklad ty, lebo ja to, čo som aj o tebe si aj čítala, to potom poviem, alebo keď ja tak vnímam, tak mám pocit, že i napriek tomu napríklad, že tvoríš, mm. si aktívny a tak ďalej. Takže asi nedržíš až tak často ten mobil, máš to tak, že, lebo niekto sa zobudí ako prvé presne ide mm. hneď naň. Ako to máš ty? Ako tvoj deň možno vyzerá a do akej miery ovplyvňuje teba? Lebo ja som našla niekde, že ak teda je to stále tak, že Instagram stiahuješ a mážeš, že ani ho nemáš stále napríklad v telefóne a niekto by sa možno aj opýtal, že prečo a či ťa to stále hm. baví, že či sa ti to chce. Že ako napríklad funguješ ty so sociálnymi sieťami a smartfónmi? Inak to, to je veľmi dobrá vec, čo si povedala, že že to, keď človek ide hneď po prebudení na tú sociálnu sieť, to vie ovplyvniť, že celý deň. Hej? Lebo mm -hmm. okamžite ten, ten mozog ešte nie je prebudený, a tam ešte nie, nestúpol ten kortizol. Hej? A, čiže ja, ja vždy hovorím, že on sa tak nastavuje tú prvú hodinu mm -hmm. cez deň a ja keď do ňoho okamžite pošlem nejaké drámy, videá, proste akciu, tak to mi vie celý deň. Čiže mm -hmm. a ja sa snažím ako keby si všetky tie ťažké veci urobiť ráno, mám nejakú rutinu, že um, idem akože si urobiť nejaké veci, keď mám od trénera nejaký taký domáci tréning, že uh, lebo ja trénujem triatlon, tak niekedy mi dá, že uh, brúcho trénovať, akože kór, alebo izometriu, tak to si dám ráno, uh, meditujem a potom idem urobiť nejakú robotu. Um, Niekedy to vyžaduje, aby som išiel na telefón, pretože ja beriem sociálne siete len ako nástroj pre nejaké moje živobytie, To znamená, ja tam iba tvorím. Ja nekonzumujem skoro žiadny obsah. Ja, čo, čo som robil do, presne ako si hovorila, že posnem to tam a odchádzam z tej siete, ale teraz som našiel takú aplikáciu, cez ktorú sa dá postovať na všetky siete naraz. Čiže to mi uvoľnilo veľa času a chodím na, na tie siete ešte menej a veľká výhoda je že keď ich nemám v telefóne tak uh, nenúti ma to nejakej malej proste chvíľke nudy uh, impulzne otvoriť ten telefón a otvoriť ten Instagram alebo Facebook ale keď viem že tam chcem napríklad ľuďom odpísať na nejaké správy alebo tak tak si to otvorím aj cez prehliadač hej, a tam im odpíšem a ja častejšie chodím na sociálne siete cez prehliadač na počítači než cez môj telefón. Mm -hmm. To ale neznamená, že tam nechodím vôbec, stále hovorím, je to moja práca. A s čím ja mám možno väčší problém, a je odhadnúť ten čas, a ako keby... koľko strávim počúvaním podcastov, audiokníh, lebo zase to sú ďalšie informácie do toho mozgu. a ja stále hľadám nové témy pre môj podcast, nejaké nové nápady, čiže uh, toto viem niekedy prehnať a na to si musím dávať pozor, mm. ale uh, pre mňa sociálne siete... Ja viem, že oni by ma vťahli, keby som ich nechal, preto ja sa poznám a ja ich nemôžem nechať ma ani vťahnuť. <sík> to bolo milé. Tak a možno na záver už by som mu dal takú otázku, lebo myslím, že teda sme celkom vyčerpali tému, takže keď nás niekto napríklad nepozeral ten celý čas, že čo by si odporučil nejaké tri pravidla, čo dodržať, alebo kedy niečo nie je v poriadku, alebo jednoducho čo by si ľudia mali odniesť z tohoto dnešného nášho rozhovoru určite. Uh... Dával by som si bacha na to, keď človek nevie byť uh, nejakú chvíľku uh, bez ničoho. Hej, že nevie ísť na prechádzku bez toho telefónu, alebo bez nejakého rozptýlu, alebo sa nevie nájsť, alebo ísť na záchod bez toho. Tedy by som si dával pozor, sledoval by som si čas pred obrazovkou. Veľmi dôležitá vec je vypnúť si všetky notifikácie na telefóne. Okrem možno správa e-mailov, hej. A hlavne ak máte smart hodinky, tak... Uh, to je taká fantastická vec, že a, pokiaľ mám prepojený telefón a smart hodinky, tak každých 30 sekúnd ma niečo rozptýli, lebo buď mi príde správa, buď mi príde z nejaké apky notifikácia. Čiže toto ja spravím vždy ako prvé, keď si kupujem nejaké nové hodinky, že vypnem si všetko, ja tam iba vidím, keď mi niekto volá. A presne trénovať tie chvíle a, ako keby že nudy, hej, že... Mm -hmm. Lebo my nedávame tomu mozgu priestor ako keby spracovávať to, čo sa nám deje. My stále do neho niečo dávame, ale on potrebuje aj byť v nečinnosti. Na nič sa nesústrediť. Hej. To sa volá tzv. default mode network. Vtedy sa formuje naša osobnosť, vtedy spracovávame nejaké spomienky, zážitky a keď to tomu mozgu neumožníme, tak ono to môže mať aj nejaké také, že negatívne dopady na, na naše denné prežívanie. A asi toľko, no. Mm -hmm. To je strašne široká téma, hej, že uh, dôležité je len to, aby ľudia vedeli, že uh, to nie je len nekonečná zábava, ktorá je fantastická, ale že to má aj nejakú odvrátenú stránku. A ja sa rozni teším, že sa o tom dnes aj rozpráva. A že sa bavíme o tom, že či je dobré, aby tie decka mali ten telefon v tej škole a tak. Uh -huh. A ja ti ďakujem, že si nám túto odvrátenú stránku dnes priblížil a že si prijal teda pozvanie a bol ochotný nám o tom porozprávať viac. A ja ti ďakujem, že si ma na túto tému pozvala a že som o tom mohol porozprávať, lebo môžeme ešte viacej rozšíriť povedomie o tejto téme a keby... A poslucháči alebo sledovateľia chceli vedieť viac, tak môžu si pozrieť niektoré moje časti môjho podcastu, kde o tom rozprávam. A to boli slova Denisa Kováča, ktorý hovorí o svojom spolu, lebo je spoluzakladateľom autor, spoluzakladateľom projektu Mozgová atletika, takže môžete navštíviť presne Mozgovú atletiku. No a ak vás zaujíma, aj teda či ste vy náhodou není závislí alebo vám nehrozí závislosť, tak si určite vypočujte náš podcast Dio24, v ktorom sme sa o tejto téme presne nezrozprávali.